Už ste niekedy premýšľali o tom, ako vyzerá najväčší obchodný veľtrh na svete? Predstavte si miesto, kde sa deje viac biznisu ako v celom Silicon Valley a kde je viac produktov ako v IKEA. Tak to je show Canton Fair. A viete, čo je na tom najlepšie? Všetko sa to deje pod jednou strechou. Na Canton Fairi vás čaká viac ako 35 000 vystavovateľov, neskutočné množstvo inšpirácie a kontaktov, ktoré môžu posunúť váš biznis na úplne novú úroveň. Len počas pár dní tohto veľtrhu dosiahol počet miestnych transakcií viac ako 24,7 miliardy dolárov. Len pre porovnanie je to takmer celoročný hrubý domáci produkt Cypru. To doslova Disneyland pre podnikateľov. Ale nebojte sa, nebudete tam blúdiť sami. My v Invelte máme všetko pod kontrolou. Cez vybavenia prepravy, stretnutí, až po networkingové pivko niekde večer v trčničke. A chcete tip? Nezabudnite si so sebou priniesť vizitky, powerbanku a naozaj veľmi pohodlné topánky. Chodiť sa bude veľa. A ja sa na vás teším na Canton Fair.